sú ešte nejaké súvislosti s tými projektov, aby sa vyvážovali a tak ďalej. Nie je to súčasťou náhodou toho projektu regenerácie centra? Nie. V rámci tej regenerácie v rámci tohto budeme robiť asi 3 prechody, ale to sú prechody, ktoré súvisia s budovaním nových alebo rekonštruovaných chodníkmi. Jeden prechod je naplánovaný, ak poznáte situáciu, ľudia, ktorí idú od zastávky autobusovej, prechádzajú na ten chodník, tam bude nový prechod. Potom je prechod, to znamená vyznačenie prechodu v rámci centra mesta, alebo povedzme aktuálny prechod, ktorý by sme potrebovali vyznačiť červeno, biele, nie je súčasťou toho. Nie. Dobre, ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? Keď nie, ďakujem. Dáme si prestávočku 25 minút. Dobrejte. No, dobrejte, odýchnutý čas.